Mladá rodina potrebuje veľký priestor. Bavíme sa o dome? O rodine. Bavíme sa o veľkom dome? Tak bavili sme sa, že minimálne tých 5 izieb. Vysnívaný dom pri Bratislave. Asi ten Svätý Jur by bol taký ideálny. Však nebude bez kompromisov. Potrebujeme ešte počuť ten rozpočet a ideme na to. Tak náš maximálny rozpočet je 300 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.